Drahí bratia a sestry, znova sa k nám blížia sviatky narodenia nášho spasiteľa, Iúsa Krista, sviatky, ktoré nám prinášajú radosť a pokoj. Pokoj, ktorý sme si želali po minulé roky, mohol by veľakrát iba takým pokojom prázdnym, keď sme povedali všetko dobré, pokojné sviatky, ale sme si nevedomovali význam slova pokoj. Teraz, keď vidíme, čo sa deje za našimi hranicami, vieme naozaj, aká je cena pokoja. Pokoj, ktorý prináša Hristos, nám má priniesť pokoj do duše, lásku a odpustenie. Pokiaľ človek vie odpúšťať a milovať, neexistuje, aby bol na svete nepokoj a nešťastie. Hristos sa ponížil. Ponížil sa, narodil sa v jasličkách v biede. Tiež pri jeho narodení nebolo to tak, že prišli niekde, ubytovali sa, ale nebolo pre nich miesta hľadali miesto, kde by sa sklonili, pretože všetky hotely, hostince, všetko bolo preplnené. A presne tá bohorodička, ktorá mala čas pôrodu, musela v veľkých bolestiach a očakávaní hľadať miesto, kde by mohla si aspoň kúsok oddychnúť. Jastkyňa im bola príbytkom a tak kráľ sveta, pán pánov, sa narodil v malej chladnej jaskyni a iba zvieratka mu ohrievali priestor. Bratia a sestry, aj dnes, keď vidíme, čo okolo nás deje, pamätajme si, že Boží pokoj, ten, ktorý prichádza do jasličiek, treba mať v našom srdci. Treba učiť našich blízkych milovať a odpúšťať. Kde je láska a odpustenie, nikdy nie je nešťastie. A o tom sú aj Vianočné sviatky. Sviatky lásky, sviatky pokoja. Pokoj, ktorý je veľmi, veľmi potrebný, hlavne v tejto dobe. Nech hospodin ktorý sa narodil v malých jasličkách, nám dá všetkým do srdca pokoj a lásku. A hlavne trpezlivosť a možnosť všetkým odpúšťať, aby naše životy boli plné lásky a Božieho pokoja. Kristus Rachdajecia.